Tak, tady se chystá. Tady se chystá odělávání. Tady silní chlapi odělávají zátarasy. Mají budou něco dělat, ale... Musí být víc lidí. Přidává se čím dál víc lidí. To je dobře. Čím dál víc, no. Tak snad. Za potlesku lidí, se to odělává. Tady paní, aby dávali pozor na kapličku, ale oni dávají pozor na kapličku. Takže to máme. Já jdem domů, do Slovenska, na Slovensko. Tak, a jedno je oddělané. Začítají být čapicami těch zelených. Ale už jsem leze. Tady kdo si překládá vajíčka a jde se na druhé. Přímo vám to tady zprostředkováváme. Přímo z této akce. Meno, dávaj. Policajti tady. Štát nás nezaujímá, jste na súkromnom pozemku. Dajte si pozor, aby ste boli zase neužite pravomoci. Choďte radšej preč. Nemiešajte sa do toho. Súkromný pozemok, nemiešajte sa do toho. Choďte mimo. Ústavné právo, slobodný pohybu. Necháte to tak, chlapi. Necháte to tak, chlapi. Jako v domu. Máte na to právo. Toto celé sa týka aj vás. Máte rodiny, máte decka. A máte tiež rodiny, máte všetko. Tak aj my. Máte rodiny, máte decka, za chvíľu bude horúco. Neviete, čo vás čaká ešte. Čo si to dovolujete? Utočíte na občanov. Prečo to je nutné toto robiť? Utočíte na občanov. Prečo je to nutné? Vy ste vedúci poriadkovej policie. Ten poriadkovej policie bráni výkonu práva občanov. Čo sa baví? Spíšte preč. Šéf poriadkovej polície, pán Laurus, bráni občanom. Vyzývam policajtom. Vyzývam vás, odíďte. Neodídeme. Neodídeme. Na základe čoho? Na základe čoho? Na základe čoho? Ukážte nám zákon, ktorý vám toto dovoluje. Konkrétny. Bránite občanom. Neodídeme od toho. Neodíde od toho. Opovážte sa o napadnú. Má tu veľa svedkov, ťažko ublíži na zdraví. A vy, pán Laurus, vy ste od poriadku. Robíte si problémy zbytočne, chlapi. Nerobte si to ťažko. Nerobte si to ťažšie. Na to sa pýtam. Ale ja to mám už závidelo SKS. Tak ste jednutí, tak ste jednutí.
slova. No a ale legitimovali. Začo idete legitimovať? Vás každého jedného. Chlapci, je toto nutné? Prečo to robíte toto? Zavolajte si radšej. Rúško dole! Čo pán Krupa? Pán policaj. Neboj sa, nepôjdeme určite. Vy nás slyšie. Jedinko čo nám. Jak do niečoho musí tak... Som zvedavý, kto dostane viac. To som zvedavý, kto ešte dostane. Rodiny, deti. Máte. Preč! Všetko, aby sme tam im počila právo? Ja, daj sa tým! Ahoj, tak tu máte postaviť.